nám starostka paní Štubendeková urobí nám na Mikuláša aj zábavu, darčeky nám bude dávat, ale tak je, že za to jsme hlasovali na ňu, lebo ona chodí, vie, že jak žijú cigáni. Ostatní nevedia, že jak žijeme. Ona vie, chodí aj u nás, každý rodiny chodí v dedine, že jak žijú cigáni. Aj sociálny byt nám robí. Aj máme rád. Ešte 20 rokov, staďal ide do dôchodku. Ona staďal. Ale keby vyhral Galfery, tak 20 ľudí by robil tu jedine, ostatní nič. On má zem, poli, tam sme by sme kopali všetko a dali by peniaze nedá.